Sláva vlasti vojaci! Jednotke čestnej stráže prezidenta Slovenskej republiky. Skvelé meno Slovensku v zahraničných vojenských operáciách a mierových misiách robia príslušníci, ktorí sú zaradení vo všetkých operáciách medzinárodného krízového manažmentu. EU-410, EU-30 a Atlantis. Najväčším bojovým účelovým zoskupením ozbrojených síl Slovenskej republiky. Tieto vozidlá tvoria hlavný druh techniky mechanizovaných vojsk. Kompatibilným delostreľským systémom so systémami NATO je 155 mm samohybná kanónová húfnica Zuzana Božena, ktorý vo svete zachránil stovky životov.